Pekný večer, vážení priatelia. Želám vám všetkým pekné dovolenky a prázdniny. Smutné udalosti nás konfrontujú aj v čase, kedy by sme si želali maximálny kľud. Zajtra sa pôjdem rozlúčiť s mojím zosnulým spolupracovníkom z centrály Smeru, veľmi milým Jurajom Stehlíkom, ktorý v nízkom veku podľahol zákernej chorobe. Patril do kolektívu zázemia našej strany, ktoré sa verejne neprezentuje, ale bez ktorého by sme nevedeli podávať profesionálne politické výkony. Všetkým nám bude chýbať jeho nákazlivý smiech a zručnosť zvládnuť akýkoľvek technický problém. Juraj, ďakujem vám za 25 rokov spolupráce a prosím, dozerajte na nás aj tam zhora. Úsmev na tvári mi nevyvolávajú ani medzinárodné udalosti, ktoré veľmi pozorne sledujem, a to na niekoľkohodinovej báze. Plne rešpektujem Izrael, ale Slovensko malo vážne dôvody pridať sa k vyhláseniu desiatok krajín žiadajúcich okamžité zastavenie bojov a nastolenie mieru v Gaze, ako aj k požiadavkám umožniť obyvateľom Gazy dostať sa k humanitárnej pomoci. Izrael má nepochybne právo na sebaobranu, ale zabitie viac ako 46 000 civilistov z toho obrovského množstva žien a detí nemá s týmto právom nič spoločné. Je to nepopierateľný fakt. V konflikte v Gaze bolo za nepomerne kratšie obdobie zabitých podstatne viac civilistov ako v celej rusko-ukrajinskej vojne od februára 2022. Podstatne nebezpečnejší je však pre svetový mier vývoj udalostí na Ukrajine. Tu ale nebola organizovaná žiadna spoločná výzva desiatok krajín na okamžité zastavenie vojny a mier. Keď som o niečo podobné žiadal nedávno na Európskej rade, nepochodil som. Nuž, nie je zabíjanie ako zabíjanie. Moje názory na vojnu na Ukrajine sú dostatočne známe. Je fakt, že Ruská federácia použitím vojenskej sily porušila medzinárodné právo. Ale nemôžeme zabúdať na to, čo sa dialo v roku 2014 na východe Ukrajiny. Ani na to, ako bolo Rusko západom klamané v súvislosti s rozširovaním NATO. Aj Európsky súd pre ľudské práva vo svojom rozsudku z marca tohto roku vo veci Vjačeslavova a iní versus Ukrajina musel konštatovať porušenie práva proruských demonštrantov na život a ďalších iných práv zo strany štátnych orgánov Ukrajiny, keď neurobili nič pre záchranu 46 proruských demonštrantov, ktorí sa stali obeťou požiaru 1. mája 2014 v Odese, keď sa skryli do domu odborov a ten ukrajinský dav podpálil. Nemienim sa rozoberať v tom, kto má v súčasnej propagande pravdu. Konflikt nemá vojenské riešenie. Keď som to hovoril pred 2 rokmi, vysmievali sa mi. Dnes sa z toho stala všeobecne uznávaná pravda. A naďalej si stojím za svojimi slovami, že Západ nemal záujem ukončiť konflikt už v apríli 2022, kedy takáto reálna možnosť existovala. Západ sa naivne domnieval, že Ukrajinu použije ako baranidlo na oslabenie Ruska. To sa však nestalo a nestane. Chápem, že obrovské územie Ruska a jeho nerastné bohatstvo láka. Chápem, že Západu by vyhovovalo politicky a ekonomicky oslabené Rusko, ktoré by sa ľahko privatizovalo a porciovalo. Táto stratégia však nevychádza a nech za všetko hovorí údaj, že dnes je ruská ekonomika považovaná za silnejšiu ako nemecká, hoci pred niekoľkými rokmi to bolo opačne. Všetci poznáme slávnu scénu z filmu Pelišky s umelohmotnými lyžičkami. Soudruzi z NDR udelali niekde chybu. A tak výsledkom neúspechu na Ukrajine je tvrdo presadzovaná doktrína o Rusku ako o svetovom nebezpečenstve. Preto sa stávajú kryty, zbrojí sa o 106, až tak, že sa asi nedohodneme ani na rozpočte Európskej únie na najbližšie roky. Prichádzajú silné slova, napríklad nemeckého ministra obrany, ako sú nemeckí vojaci pripravení zabiť ruských vojakov, ak Moskva napadne členský štát NATO a podobne. Vyzerá to tak, že lídri niektorých krajín v Európe sú už unavení a znudení z 80-ročného mieru. Kto verí, nech sa modlí. Kto neverí, nech verí, že toto vojnové šialenstvo skončí len ako COVID.
že zbrojárske firmy si len natlačia vrecká, rovnako ako farmaceutické firmy. Že ľudia budú chudobnejší a v skladoch budeme mať kopu zbytočných zbraní, ako dnes expirovaných vakcín. Plánovať a pripravovať sa na konflikt s jadrovou veľmocou je čosi, s čím ja ako predseda vlády malej suverénnej krajiny nechcem mať nič spoločné. Vyvolať umelo konflikt medzi jedným z členských štátov NATO a Ruskom je ľahké. História nám dáva tisíce príkladov, ako to urobiť. A čo bude potom? Čo to bude za vojnu? Ak si niekto myslí, že by ju vedel kontrolovať a regulovať, veľmi sa mýli. Nebudem radšej ani komentovať pripravenosť západných armád na takýto konflikt. A samozrejme, na mieste je otázka, či sme sa, alebo niekto iný, dostatočne nepoučili z výsledkov prvej a druhej svetovej vojny. Nie som žiadny pacifista, ale ani vojnový blázon. Už som raz verejne vyhlásil, že jednou z mojich základných úloh ako predsedu vlády je urobiť všetko preto, aby Slovensko nebolo zatiahnuté do žiadneho nezmyselného vojenského dobrodružstva. Je evidentné, že postoj politických strán k mieru bude jedným z rozhodujúcich v nasledujúcich parlamentných voľbách. Tak si len predstavte, čo všetkého by boli dnes schopní chlapci a dievčatá a tí, čo nevedia, čo sú z poslušného Slovenska, alebo zdivočelí demokrati na čele s Naďom, ktorý keby mohol, tak by Ukrajine daroval aj zbrane, čo majú ľudia na zbrojný preukaz. Nepochybujem, že by z nejakého krytu pod parlamentom dávali jasné rozkazy do útoku, len aby boli hladkaní po hlave za poslušnosť. Keď som už spomenul demokratov, protivládne a protislovenské médiá cudne zamlčali vyjadrenie predsedu tejto strany z nedávnych dní. Zamlčali preto, lebo s ním súhlasia. Podľa Naďa, a teraz dobre počúvajte, vážení priatelia, citujem: jedným z prioritných a mimoriadne dôležitých krokov novej vlády po voľbách bude pozatvárať proruskú svoloč. Koniec citátu. Radšej sa nepýtam, kde je prokuratúra, keď predseda demokratov ako skutočný demokrat a zástanca ľudských práv oznamuje, že každý, kto má na Rusko iný názor, ako je treba, pôjde do basy. Čiže prioritnou a mimoriadne dôležitou úlohou novej vlády nebude venovať sa krajine a ľuďom, ale pozatvárať politických odporcov. Predstavte si, že by som ja povedal túto vetu. Jednou z prioritných a mimoriadne dôležitých krokov novej vlády, ktorú bude riadiť Smer, a bude pozatvárať každého, kto bude mať na vojnu na Ukrajine iný názor. Viete si predstaviť, čo by sa dialo. Takže len sa trpko usmievam a pozdravujem prokuratúru a políciu v súvislosti s ich nečinnosťou. Ak chcú prokuratúra a polícia slovenskej verejnosti povedať, že Naď uplatnil len svoje právo na politický názor, tak Pán Boh ochraňuje túto krajinu. No a k tomuto demokratickému cirkusu si ešte pridajte výrok mladého Šimečku, že úlohou opozície je škodiť. A obraz dokonalej a pripravenej demokratickej opozície je na stole. Čer s nimi, ideme ďalej. Predovšetkým suverénne. Vyhlásenie nemeckého spolkového kancelára Merza o tom, že vypnutie ruského plynu je pre Slovensko skutočný problém, čím potvrdil oprávnenosť nášho súboja s Európskou komisiou, muselo opozícii a protivládnym médiám vytlačiť buľvy z očných jamôk. Keďže v téme ruského plynu dostali na frak, hľadajú iné fronty na útoky. Tentokrát je to dlhodobo avizovaný plán na výstavbu nového jadrového bloku v Jaslovských Bohuniciach. Najskôr sme sa v rámci diversifikácie pokúšali o spoluprácu s Južnou Kóreou. Tá však bola z objektívnych dôvodov ukončená. Preto intenzívne komunikujeme s americkou spoločnosťou Westinghouse. Má produkt, jadrový reaktor o výkone 1250 MW, ktorý sa hodí do našich plánov. Poznáte to však. Máš čapicu, nemáš čapicu, dostaneš po hube. Tak sa všetci vyrojili s neuveriteľnými príbehmi a tvrdeniami a snažia sa verejnosť presvedčiť, že postaviť nový blok je najväčšia hlúposť. To isté ale tvrdili aj v roku 2008,
keď som ako predseda vlády rozhodol o dostavbe 3. a 4. bloku atomovej elektrárne v Mochovciach. Či keď sme o 5 minút 12 zastavili privatizáciu letiska v Bratislave. Vrátili sprivatizovaný Transpetrol do rúk štátu. Zrekonštruovali Bratislavský hrad. Zrealizovali mimoriadne úspešný projekt súkromno-verejného partnerstva R1 medzi Nitrou a Banskou Bystricou. Alebo keď sme vrátili do rúk štátu matku SPP či vodnú elektráreň Gabčíkovo, ktorá dodáva 10 elektrickej energie. Aj teraz sme stavebne rozkopali Slovensko pri projektoch výstavby nových nemocníc, rýchlostných ciest či nájomných bytov. Dajme si ruku na srdce a odpovedzme, čo okrem rozvrátených verejných financií a miliónov kusov nespotrebovaných vakcín a zdravotníckych pomôcok proti covidu zostalo po slávnych vládach Matoviča, Hegera či Odora. No nič. Preto aj teraz zdôrazňujem, že výstavba nového bloku v Jaslovských Bohuniciach je pre Slovensko životne dôležitá, tak ako bolo aj dokončenie 3. a 4. bloku v Mochovciach. Nástup elektromobility, potreby slovenskej ekonomiky, oteplovanie, energeticky náročné projekty, ako sú dátacentrá, spôsobia v krátkom časovom období obrovský tlak na spotrebu elektriny. Predpokladáme nárast až o 80%. Ako to chcú protivládne médiá a opozícia zabezpečiť? Veternými vrtuľkami? Každý rozumný na svete vie, že náročné požiadavky života a ambiciózne klimatické ciele sa nedajú dosiahnuť bez jadra. Preto urobíme všetko preto, aby spolupráca s americkým Westinghouseom, ak sa na ne dohodneme, bola vzájomne výhodná. Protivládnym a protištátnym prištípkárom sa nedarí ani v iných oblastiach. Produktivita práce rástla na Slovensku posledných 5 rokov ako štvrtá najrýchlejšia v celej Európskej únii. Náš verejný dlh je o 20 percentuálnych bodov nižší ako je priemer v eurozóne. Máme historicky najnižšie čísla nezamestnanosti. Napriek inflácii reálne rastú mzdy. Máme samozrejme veľa problémov a preto neustále pripomínam členom vlády. Neobhliadajte sa. Nenechajte sa vyrušovať protivládnou propagandou a medzinárodnou nervozitou. Sústreďte sa len a len na plnenie programu vlády. Hoci nám to mnohí vyčítajú, našou prioritnou a mimoriadne dôležitou úlohou nie je pozatvárať opozíciu preto, lebo má iný názor, ako hovorí klasik z demokratov. My chceme doručovať výsledky a dotiahnuť celé volebné obdobie až do septembra 2027. Priznávam, že dohoda na rozpočte na rok 2026 bude veľmi náročná, pretože musíme kvôli Matovičovi, Hegerovi a Odorovi ďalej robiť poriadok vo verejných financiách. A samozrejme konsolidovať. Po chvíľu nás čakajú ťažké koaličné rokovania o konsolidačných návrhoch, ktoré sa finalizujú v rezorte financií. Neviem si ani len predstaviť, akú spúšť by na sociálnom štáte v tomto období spôsobila vláda poslušného Slovenska a Sasky. No veď si len spomeňme na premiéra Ódora z poslušného Slovenska, ktorý v roku 2023 navrhol upratať po sebe finančný bordel tak, že chcel škrtať 7 miliárd v sociálnej oblasti. Nakoniec protivládne médiá už dnes pripravujú Slovensko na zásahy do starobných dôchodkov, ak by sa moci ujali progresívni a liberálni bezdomovci. Taký denník N mal titulok: Slovenské dôchodky sú veľmi štedré. Za posledné roky rástli takmer najviac v Európskej únii. Ja by som na to povedal hurá, že to sme chceli. Aj preto sme schvaľovali 13. dôchodok, lebo naši ľudia na zaslúženom odpočinku si aj zaslúžia normálne dôchodky a nie nejakú almužnu. Lenže denník N vás rýchlo schladí a oznamuje, že také štedré dôchodky si Slovensko nemôže dovoliť a že budú potrebné zásahy do sociálneho systému. Po slovensky povedané, treba znížiť dôchodky. Vážení priatelia, viete, ako funguje opozícia. Ráno si prečítajú, čo im prikáže denník N alebo Sorošom spoluvlastnený denník SME a dajú sa so salutovaním do roboty. Netreba ani sekundu pochybovať o tom, čo by Šimečka spolu s Grélingom dorobili s dôchodkami a dôchodcami. Všetci si dobre
pamätáme na poslankyňu zo Sasky, pani Zemanovú, ktorá vyhlásila, že keďže dôchodcovia netvoria žiadne ekonomické hodnoty, musia si na vakcíny počkať. Tento neľudský prístup je pre progresívnych a liberálnych typický. Nič to, vážení priatelia. Naberám v rámci možností a v plnom kontakte s prácou energiu. Do septembra 2027, kedy budú parlamentné voľby, nás čaká na domácej aj medzinárodnej scéne veľa súbojov. A my musíme predovšetkým plniť náš vládny program. Po kontrolných dňoch na jednotlivých ministerstvách to splnením programu vyzerá zatiaľ dobre. Všetkým vám želám, aby ste počas leta nabrali energiu aj vy, pokiaľ možno bez plného kontaktu s prácou. Pekný večer a prosím, nehnevajme sa na počasie.